Jo, takže ahojte ľudia, vítajte ma na mojom prvom videjku na mojom YouTube kanáli. Ináč, ja som Jaroslav, nie Erik Bartoš, ale potom to zmeníme. Ale kvôli čomu ste prišli na môj YouTube kanál? Prišli ste a klikli ste na to video, pretože chcete vedieť ako každý, že ako získať 5 miliónov pozretí na jednom videu a na jednom shorte a na jednom riadnom dlhom videu. A poviem vám, že nie je to možné. Nie je to možné, pretože sám to mám odskúšané, aj keď uvidíte na mojom kanále prvé video a 3 shorty si poviete, no toto je začiatočník, ja ho počúvať isto nebudem, lebo tak ako chápete. No ale je tu jedna taká vec, že ja som to robil veľmi dlho, od 2010. Mal som medzi tým 3 kanály. 3. Jeden kanál mi zmazal YouTube, proste nebolo to z ničoho nič, to niečo som tam ja musel urobiť chybu, áno, že som tam dal takú hudbu alebo niečo a ono mi to zmazalo, neviem, nenadávam, takže neviem, že kvôli nejakej nadávke alebo čo. No a potom tie dve kanály sa stalo to, že algoritmus, áno. Ako som nahrával tie videá, shorty mali pekné views, nemôžem povedať, podľa ktoré malo 20 000 pozretí. A to som sa tešil a myslel som si, že nice, teraz to už som na tej vlne a budem youtuber, ale to vôbec. Potom z ničoho nič, keď som nahral asi tak, ja neviem, po mesiaci ďalší short, 0 pozretí. A to som každý deň nahrával. Akože áno, každý deň. A potom zrazu 0 pozretí, bravím, akože dobre, možno algoritmus alebo niečo zle sa chytilo, alebo zlé tagy som dal, zlý názov, YouTube sa tu nepáči. Tak na druhý deň som skúsil dať ďalší short a zase 0 pozretí. A to bol veľký problém, skoro každého sa to asi týkalo, nielen mňa, napíšte dole do komentára. Po príchade zanechajte like a odber, pomôžete mi do budúcna lepšie videjka, zatiaľ točím na mobile. Ale viete, čo som vám chcel tým povedať, že to není o tej motivácie, lebo každý môže mať motiváciu na niečo iné. Ja mám napríklad motiváciu na YouTube, napríklad ja, dosiahnuť 100 000 odoberateľov a po mesiaci to vzdám. A viete prečo? Lebo to je motivácia. Vy kým zatiaľ vidíte čísla na tom YouTube, že mám 30 000 pozretí a mám 700 lajkov a toto, to je motivácia. Ale keď nahráte nové videjko a budete mať na tom 50 pozretí a 0 lajkov, okamžite s tým prestanete. A teraz vám vysvetlím disciplínu, v čom je lepšia disciplína. Disciplína je to, že nahráte videjka, máte málo pozretí a potom veľa. Ste veľký youtuber. Alebo opačne, že máte strašne veľa pozretí a ste tak zvyknutí, že aspoň 1000 lajkov dá niekto alebo 2000 a zrazu vy tam máte, že 3 lajky a 50 pozretí. Ale vy máte tú disciplínu a hovoríte si, však to je jedno, nahrám ďalšie video, možno ďalšie sa chytí. A to je to, čo správny youtuber by mal mať. Motiváciu. To nevystrihnem, to dám vo videjku. Disciplínu. Ako ja mám disciplínu. Chaloši a devčence, akože tá disciplína musí byť. Keď niečo chcete, musíte si za tým ísť. Áno, aj motivácia trošku pomáha, ale motivácia vás skôr tak sklame. Takže tá disciplína je to hlavné, že keď aj tam nevidíte veľký úspech, vy idete do toho naplno a ono sa to znie ako, že to je motivácia, ale není, je to disciplína. A je to len o vás, čo vy spravíte. To je jedno, ako to video nahráte na YouTube. Hlavne, že sa ukážete ako ja. Teraz natáčam na Samsungu, na mobile, ale počase sa to zmení. Vy mi s tým pomôžete, lebo youtuberi bez ľudí by boli kto, povedzte mi. Nikto, chápete? Kto by ich kúkal? Nikto, nemali by views, nič. Takže youtuberi veľakrát ďakujú svojim ľuďom, že kam sa dostali, lebo len vďaka tým ľuďom sa tam dostali. Napríklad, ja neviem, MG Fitman, taký dobrý youtuber. On proste brain market, hej, a tieto veci. A to je taký ten pozitívny influencer, áno? On je pozitívny influencer, ktorý nepropakuje, či ako sa to volá, chápete to? Že gambling a tieto blbosti nie. Proste on to ani nerobí, ani o to nemá záujem. Aj
aj tému obchod je taký trošku zlý obchod a to tiež neprijal. On príjma také, čo je pre človeka dobré a zdravé a hlavne bezpečné. A nie také, čo je nebezpečné, že vám to zruší peňaženku alebo vaše zdravie, áno. Takže to je ten pozitívny influence. A toto je moje prvé videjko, takže nečakajte od toho, že ja neviem čo, áno. Ale postupne sa budeme zlepšovať. Chápete to? Každý na YouTube nejak musel začať. Ja som začal už veľmi dlho, ale o tom potom. Takže toto je oficiálne moje prvé videjko a bude ich strašne veľa. Ale budú lepšie a lepšie, chápete? Toto je také prvé videjko natáčané na mobil a potom bude GoPročka a potom bude nejaká kamera a potom bude štúdio a chápete to, veď postup, hej? A tie videjka, čo vidíte na YouTube, že keď si vyhľadáte, že ako mať 1 000 000 pozretí a vyhodí vám 100 miliónov videí, že takto získaš za 2 dní 1 000 000 pozretí, nie, nezískaš. Je to clickbait, za deň nemôže získať slávu. Akože, hej, 6-7, áno, ten chlapec, proste to je jedno. On získal slávu len na jednom slove, hej. Dobre, aj ostatní podaktori, ale ja vám vravím o tých videách, že sú to fejkové videá. Ja som to pozeral dlho som to kúkal a furt mi tam niečo nesedelo, vravím, kurník, robím to isté, čo ten youtuber mi povedal, hej, a nemám tie pozretia. A viete prečo? On mal na to odoberateľov, on mal vyše 1 000 000 odoberateľov a to video mu pušlo na 29 miliónov views. A každý chce vedieť, ako získať 1 000 000 pozretí, ale na začiatočníckeho youtubera to ani neskúšajte. Proste ani ja to neskúšam, není to možné. Ja budem rád, keď toto video bude mať takých, že trepnem 100 lajkov. Aj to je veľa, áno. Ja som taký úprimný človek a vždycky aj k vám budem. A začínam svoju YouTubeovú kariéru práve teraz s týmto videjkom. No a ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, odber a napíšte do komentu, že čo si o tom myslíte, lebo som tu rozoberal viac vecí než jednu vec, čo som plánoval. Keď som zapínal kameru, vravím, no, budem úprimný k ľuďom a poviem, ako to je, ale viac vecí som rozoberal. Takže pre viac videí, ak ma chcete ešte niekedy vidieť na YouTube, lebo viete, algoritmus, tak zanechajte like, odber a napíšte do komentu, čo si o tom myslíte. Ja vám veľmi krásne ďakujem za pozornosť, že ste dokúkali video až do konca a vidíme sa na druhý týždeň. Bye bye.